Žiano zóny a fóny, zlámané stromy, iskry a skin, pásmo, prečí stry. Tu nie, žiano bím vám benu, brák, bumbu, ša, a si tancovala. Idem ťa odprevadiť. Poď. My sa teraz frajeríme. Ja, ty chceš ešte basničku? Tak poď, povedaj basničku. Stromček jagavý, už sme všetci zvedaví. Ačijem, ačijem, slinky, linky, bom. Češíme sa na Vianoce a šťastný nový rok. Pre mňa?
Veľké srdce zo srdca. A toto je moje CDčko od nás vidieka. Ďakujem veľmi pekne. Vážim sa. Ďakujem pekne. Ja sa mám, ja to ani nevyskúšam. Ja sa asi rozplačem. Potom. Ďakujem. Detský domov Dobšina. Ahoj, ďakujem. Ja sa mám. Ešte, že som sem prišiel. A že ste takí milí a pozorní. Už je ináš veľa hodín. Ani ste si to nevšimli, ale vonku je už tma, tak zahrajeme vám na rozlúčku pesničku. Keď sa vám bude chcieť tancovať, hlavne ty, kľudne si tu zatancujte, budeme veľmi radi.